Jaroslav, čo vy robíte, povedzte? Jaroslav je bankový lupi, nie, bankový úradník. To, čo vy robíte, mohol by robiť niekto z nás? Mohol. Aj Janka dokonca? Čo som presne vedela, že sa to opýtaš. Či to aj pre deti toto, tak som sa chcel opýtať. Je to normálne civilný človek? Áno. Žiadna rozprávková bytosť? Nie, je to živý človek. Je to žena? Poď ďalej, pokračuj. Herečka? Skúsiš ešte ďalej? Aj spevačka? Spevačka nie. Sme rovesničky? A plus minus. Sa poznáme? Áno. Veľmi dobre? Áno. Vie nejaké moje tajomstvo tá osoba? Vie. Oh, ale nepovedz ho, fakt? A ja už viem nejaké nie. Už neskoro hovoríš, už ho viem aj. Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.